Ja, Wenn man Pech hat, oder? Richtig, da so. Maximal. Ešte, že tie chovy taký široký. No, napitý jak bomba. No to sa pokračuj po svojej ceste. Vyskúšaj prešťať môj smíš! Dobí sa ťa zlakov! Moja mater by sa vás lakla! Ježiš! Kade chodí? Tade pije. Bez ovocov bude byť, nie? Tvoju mater! Mala moja mater! Počkaj, tvoju mater moja. Mala tvoja mater. Čo ti jebe, vole? Jeho mamu mala tvoja mama. My sme chceli byť milí. Ja som fôj piči z toho. Kokod, jeho mamu mala tvoja mama. Moju mamu mala jeho mama. Čo? Tak jeho mama je tvoja babka. Bratu! Ja už neviem, jak to bolo.